Vo štvrtok 8.7.2021 bola v Turčianskej galérii otvorená výstava s názvom Socha v meste. V 8. pokračovaní je nosnou témou také umenie, ktoré ani nestvarňuje obraz histórie, ale skôr rozpleta, ako tento obraz vzniká, čo pritom zneviditeľňuje a vytláča na okraj pozornosti. Výstava je 8. pokračovaním projektu Socha v meste, tentokrát pod názvom Memorandum zabúdania. A ako názov napovedá, výstava pojednáva o veciach a témach, ktoré sú v tej veľkej histórii mesta Martin častokrát vytesňované za okraj. A sú to témy, ktoré si vybrali sami autori a autorka, ktorí boli prizvaní na toto sympózium a otvárajú takú priestor pre diskusiu o veciach, ktoré chýbajú vo verejnom priestore, ktoré by si zaslúžili viac pozornosti, či už možno ako budúce sochy, pamätníky, alebo len ako prítomné odkazy v našich stálych expozíciách inštitúcií kultúry, ktoré sa nachádzajú v Martine. Osmý ročník výstavy Socha v meste nie je tak ani o monumentoch pamäte, ako skôr o jej slepých škvrnách. V tomto zaujímavom projekte sa predstavili umelci Apart, Katarína Škamlová, Martin Piaček či Jaro Varga. Takže na vznik tohto diela ma inšpirovala taká veľmi aktuálna vec, ktorá sa stala v Martine, že po bývalej synagóge sa našli dva stĺpy a tieto stĺpy sa tak ako keby vrátili späť tú tému pamäti a toho zániku. A ja som sa snažil, vlastne snažím sa vytvoriť alebo premýšľať nad tými ďalšími šiestimi stĺpmi, ktoré sa nenašli a vytváram v priestore Turčianskej galérie stĺp a jeden z prvých zo šiestich, ktorý nie je iba týmto kopiou tých nájdených, ale je to stĺp, ktorý môže ako keby mať písané aj ďalšie ako obsahy, čiže niečo medzi pamäťou, nájdenou pamäťou, ale aj niečo medzi imagináciou a fikciou. Nie len ja, ale aj pozývam občanov mesta, aby sa zúčastnili na modelovaní tohto stĺpu a vpisovali do jeho reliefu nejaké svoje predstavy o tom, ako by ten stĺp mohol, mal vyzerať a ako vyzeral v minulosti, alebo ako by mal vyzerať v budúcnosti. Čiže je to nejaká pamäť alebo pečať tej pamäte a jeho zmotnenie do nejakej fyzickej formy. Začiatkom výstavy sa začína tvoriť a koncom výstavy by mala byť dokončená, takže myslím, že to bude vlastne aj koniec tohto diela. Že to dielo je veľmi efemérne v tom, že zaniká alebo ostáva iba potom v pamätiach tých ľudí, ktorí ho tvoria a nemá ambíciu prežiť. Výstava potrvá v priestoroch Turčianskej galérie od 8. júla do 30. septembra tohto roku. Výstavu z verejných zdrojov podporil aj Fond na podporu umenia.